Poďme si povedať niečo k psychologickej pomoci a jej dostupnosti na Slovensku. K 3.4.2023 štatistický úrad uvádza, že na Slovensku žije 550 075 detí od 10 do 19 rokov. Len za prvý polrok roku 2023 IPčko kontaktovalo 9361 ľudí s myšlienkami na ukončenie života. Až 30% z celkového počtu týchto ľudí tvorili deti od 10 do 18 rokov. Evidujú tiež 1983 pokusov o samovraždu, pričom deti vo veku od 10 do 18 rokov tvorili skoro 23% z celkového počtu. A to hovoríme len o deťoch, ktoré našli silu hľadať pomoc a obrátili sa na IPčko. Momentálne máme na Slovensku, podľa teda komisára pre deti, 47 pedopsychiatrov. Takže si to zopakujme. Približne 3500 detí, ktoré sa buď pokúsili o samovraždu, alebo majú myšlienky na samovraždu, a 47 pedopsychiatrov. 550 000 detí, ktoré môžu byť potenciálne ohrozené nejakou duševnou poruchou, a 47 pedopsychiatrov. Je známe, že po pandémii začal stúpať počet detí so psychickými poruchami. Počet psychológov a pedopsychiatrov však paradoxne prudko klesá. Drvivá väčšina z tých 47 pedopsychiatrov už nezvláda naberať nových pacientov. Aká je situácia napríklad v Banskobystrickom kraji? Pozrite sa sami. Neviem ako vám, ale mne z toho vychádza len jedno. Keď si pozrieme nepomer v stúpajúcej tendencii duševných porúch a v klesajúcej tendencii psychologickej pomoci, vychádza z toho jediné. Počet samovrážd alebo násilných incidentov bude len stúpať. Situácia je alarmujúca. Bijeme na poplach. Vyzývam týmto vládnych predstaviteľov, aby sa prestali medzi sebou hádať, aby prestali riešiť vlastné kauzy, aby naozaj prestali riešiť veci, ktoré ľuďom nič neprinesú, aby začali riešiť veci a situácie tak, aby nedochádzalo k samovraždám mladých ľudí, pretože toto je vizitka systému. Prosím vás za všetky deti, za všetkých zúfalých rodičov, ktorí sa boja, že ich deti skončia rovnako ako mladý chlapec z východného Slovenska. Stanovte si medzi priority deti a ich duševné zdravie. Hľadajte možnosti, ako pomôcť deťom, ako navýšiť psychologickú pomoc. Pretože sa obávam, že okrem iných rebríčkov v negatívnom zmysle, kde si držíme trvalé prvenstvo, bude jedným z nich aj počet detí, ktoré páchajú samovraždy. A uvedomte si jedno. Nie každá samovražda dieťaťa sa dostane do médií.